Komedy podcast uvádza Láslov týždeň, pravidelný stand-up najznámejšieho slovenského Maďara. Tento program vám prináša Andrea Shop. Všetko pre váš dom, byt aj záhradu. Nájdeš na andreashop.sk. Dobrý večer. Dlhotrvajúce teplo spôsobilo v našej rodine veľa nepríjemností. Náš pes nás napríklad dnes ráno vyplašil, lebo vyzeral, jak keby bolo po ňom. Koterec mu tak smrdí už týždeň. Naposledy som taký zápach cítil, keď ma v Šunbrunskej zoo vo Viedni oštala tigrica. Pes nehýbal. Až keď som prišiel úplne k nemu, tak som pobadal náznak dýchania, nereagoval na svoje meno, čo ale nereaguje nikdy, takže to som si ešte povedal, že nevadí, lenže on nereagoval ani na slovo, že piškótka. A to už som vyhodnotil ako núdzový stav. Zobral som hadicu a polial som ho vodou. Myslel som, že ho chladím, lenže hadica bola na slnku, voda bola tesne pred bodom varu, takže náš pes moc nepotešil. Voda na ňom zasyčala ako plúvanec na babkinej peci, kukol na mňa. Neviem, či vám už dokedy nejaké zviera neverbálne povedalo, že ste chuj, ale mne to stalo dnes ráno. Na to Ildiko, že ideme na kúpalisko. Hovorím jej Serelmem, však máme bazén. A ona, že igen, tak poď pozrieť. Zjavne odišiel filtráciou, lebo voda bola zelená, na krajoch tvorili riasy, mal som dokonca pocit, že na niektorých miestach bublajú bubliny, ako na termálnom prameni, hovorím, nič, Serelmem, nevadí, daj mi hodinu, nasypem chlór a pH tablety, o chvíľu bude voda jak zrkadlo. Lenže ona panika, že do takej vody ona nevleze a že ona bojí k tomu bazénu vôbec priblížiť, lebo má strach, že na ňu vyskočí aligátor. Tak sme zbalili a vyrazili sme na kúpalisko. Počas hodiny státia v šóre mi do jedného ucha hulákal Ágošton, že on chce kolipo, a do druhého ucha mi hučala Ildiko, že prečo sme nekúpili lístky online. Hovorím, preto sme nekúpili lístky online, lebo ešte vtedy, keď sme sedeli v aute, si nebola rozhodnutá, že na ktoré kúpalisko ideme, a ako vždy si nakoniec vybrala to, kde je najviac ľudí, najmenej otvorených pokladní a kde pracujú brigádničky tempom leňochoda po troch lexaurínoch. Konečne sme dostali dnu. Samozrejme, že všetky miesta v chládku už boli obsadené. Ildiko zbalila naozaj všetko. Časopisy Eva, Zdravie, Mama a ja, knihu Daniele Stýlová s názvom Ako v rozprávke, opalovacie krémy, deku, uteráky, ale slnečník ani náhodou. Hovorím jej, ako dobre, že máš svoju knihu Ako v rozprávke. Do pol hodiny budeme všetci vyzerať ako v rozprávke. O červenej čiapočke. Akurát, že budeme mať červenú nem iba čiapočku, ale budeme červení, že komplet. Ona, že kľud, mám faktor 50. A natrela Ágoštona aj mňa tak intenzívne, že keď som vošiel do bazéna, tak voda predo mnou rozostúpila a všetci mysleli, že som Mojžiš. Čo by inak nevadilo, horšie bolo, že keď Ágošton začal kričať, že chce ísť na tobogány, a jak som ho bral na ruky, tak mi vyšmykol a padol do lehátka, ktoré sa s ním zaklaplo a nešlo odklapnúť. Nebyť plavčíka, ktorý ho po pol hodine vystrihol z pasce, tak neviem, ako by Ágošton dopadol. Bol úplne bledý, teraz som nevedel, že či od stresu alebo od krému, hovorím, poď fiačkám, ideme mi na tobogány, zabudneš na traumatický zážitok. To som ešte netušil, že mu idem vytvoriť nový. Ágošton, keď zbadal tobogány z hora, takže ani za svet. Polhodinový pobyt v lehátku u neho asi spustil klaustrofóbiu a do rúry nemodvážil ani len nakuknúť. Taký otecko vedľa mňa, biele zuby veľké, k tomu opálený do hneda. Tipujem, že ten asi nenatieral faktorom 50, ale použitým motorovým olejom. Mi vraví, že musíš ísť príkladom. Spusti prvý a ja potom tvojho syna pošlem za tebou, dole ho chytíš. Ja som môjho tiež tak naučil, si vravím dobre. Poslúchnem rady opálenejšieho, sadám do rúry a vravím, aha, fiačkám, nič to není, zábava, idem dole, pôjdeš za mnou. A spustil som, jak som bol namastený faktorom 50. Tak ako ja som dlho nebol na tobogáne, priznávam, a za mojich mladých čias takto rýchlo nešli, pootlkalo ma z každej strany. Do toho nejaký stroboskop mi pustil do očí, nevedel som, či idem hlavou dole alebo hore, zrazu len švác a bol som v bazéne. Postavil som nad tobogánom také digitálky a že dnešný rekord 17 sekúnd.
Kým som spametával z toho celého, tak plavčík ma vyháňa von z bazéna, že uhni, lebo ťa udre dagdo. Hovorím, nemôžem uhnúť, lebo za mnou ide môj trojročný syn, musím ho chytať. Plavčík, že okej, čakám na Ágoštona. Počujem dáky zvuk, tak som nachystal do pózy a v tom do mňa vletiel ten opálený zubatý otecko. Keď ma vyťahli z bazéna, tak plavčík ma pýta, že to bol váš syn? Hovorím, nem. Prišiel ku mne ten kakaovník s tým dokonalým chrupom a vraví mi, že sorry starec, ale mladý nechcel ísť. Na silu som ho tam nechcel dávať, predsa len je to tvoje dieťa. Dal mi vizitku, že je zubár a že asi budem potrebovať jeho služby. Pobehal som jazykom po mojej dutine ústnej, zistil som, že mám o 4 zuby menej. Vtedy som prebral úplne a pýtam, že kde je akože môj syn teraz? A že ostal hore. A že nech bežím opatrne, že schody sú mokré. Idem ku schodom. Tam stojí taká sexy žena v napasovaných plavkách, kuká na mňa vyzývavo. Si tak vravím, že keby som tu nebol s Ildikou a zrovna by som neutekal pre dieťa, tak by som asi aj pokecal a ona, že niečo pre vás mám. Si vravím, fúha, že Ildiko na deke, malý je hore, bojí tobogána aj schodov, nemá kam utiec, tak vyčarím úsmev, jemne ju myklo z toho mojho štrbavého chrupu a báva mi niečo do ruky, že toto bude asi vaše. A zmysla, kuknem, 3 moje zuby. No tak, jeden je ešte takde v bazéne, nevadí, utekám po schodoch, berem po 4, odhadzujem deti bokom, čím vyššie, tým boli fakt šmiklavejšie tie schody. Ten posledný mi pridal ešte jednu zmenu do zubnej karty. Som hore a Ágoštony nikde. Pýtam sa, kde je taký malý trojročný chlapec v plavkách s Batmanom. Nikto mi nerozumel, lebo z mojich úst vyšlo, že fifi fafi mavi fafes fatfanom na flavkos. Až na tretí pokus jeden 100-kilový otecko pochopil, že čo pýtam a že už išiel dole. Vraj ho tam chytá otec. Hovorím, jak ho tam môže chytať otec, čak ja som jeho otec. Kričím na všetkých a skáčem do tobogánu. Zase ma to ošvácalo zo všade. Zlepšil som si čas o 10 sekúnd. Som v bazéne a chvala Bohu, plavčík drží Ágoštona na rukách a on, že super, toto, ešte. Si tak vravím, že sral pes zuby. Odratý chrbát z tobogánu, hlavne, že chlapec zdravý a šťastný a do toho prásk. Zozadu do chrbta ten debil otecko, 100-kilový. Prebral som až na deke. Ildiko na mňa kuká, že lacikám, nejaké máš navreté hrdlo. Jej vravím, pokoj, to mám v krku ladviny, to sa spraví. Ágošton, že ešte tobogány, ešte fiú. Kúknem na Ildiko, hovorím, sarelme, musíš ty. Ja budem dole len pozerať. A bolo na čo? Ildiko išla prvá. Rekord trate jej ušiel len o pár sekúnd, čo by nevadilo, ale horná časť plaviek jej ušla, že celkom. A jak Ildiko minula šetok opalovací krém faktor 50 na nás dvoch, tak jej už neostalo, čiže jej biele cecky svietili na jej červenom tele jak reflektory na hocickom aute. Dačo podobné jej stalo pred 20 rokmi na dovolenke v Turecku a to všetci pri tobogáne urobili, že wow. Teraz neurobil nikto nič, iba taký pubertiak okomentoval, že ty kokos, to čo je? A kým Ildiko hľadala plavky, tak rúra vyplula Ágoštona rovno medzi jej kozy. A zase, keby že je to o 20 rokov dozadu, tak by tie prsia pôsobili ako dokonalý airbag. Teraz mal malý Ágošton slabý otras mozgu a v tej panike zakusol do prstníka Ildiko. Tá tým pádom nemlenže vyzerala ako hasičské auto s bielými reflektormi, ale už aj vydávala taký zvuk. Ladviny mi postupne vrátili z hrdla na pôvodné miesto a tak, aby sme deň na kúpalisku neukončili s negatívnym emóciom, tak ponúkam rodinke, že donesiem každému dačo pod zub. Malý dostal konečne kalipo, ale ani z neho nelízol, lebo Ildiko si ho okamžite priložila na bolavý prs. Jej som kúpil lángoš so smotanou, ktorú použila na svoje spečené telo. Ja som mal hot dog, to som radšej Ildiko ani neukázal, že ho mám, lebo ak by aj to chcela dajako využiť v rámci fyzioterapie, tak neviem, akého prekvapenia by sme ešte mohli dočkať. Zjedol som ho na jeden šup, to som ešte netušil, že párok bol chytený salmonelom. Vezem domov spečenú manželku natretú smotanou, aj s jej navretým prsom s príchuťom kalipo jahoda. Syna s otrasom mozgu, obaja zaspali, takže cesta prebiehala v pohode, až kým salmonela nezavršila svoju prácu v mojich črebách. Z domu na kúpalisko sme išli hodinu, nazad som to urobil za 23 minút. Sedím na hajzli, kúkam cez okno von, v aute spí moja žena a syn.
A z kotierca na mňa kuká náš pes a zase mi neverbálne naznačuje, že som debil. A aj mi došlo, že prečo. Nedal som mu ráno do misky vodu. Kúkáme na seba, každý so svojím utrpením. Asi tak vravím, že nevadí, hlavne, že Ildiko a Ágošton sú v poriadku. Auto som nechal naštartované, aby im išla klimatizácia. Aj rádio som im nechal zapnuté, nech im dobre spinka. Aj som nezatiahol ručnú brzdu. A teraz spolu s obsom sledujeme, ako auto pohlo smerom k storočnej lipe. Bol to len kúsok, dieťa našťastie v sedačke pripútané, Ildiko ani ne. Moje auto airbagy nemá, takže sa Ildiko vyrovnala môjmu synovi, čo týka otrasu mozgu. Nespal som celú noc. Sledoval som mojich najbližších, či nemajú nejaké vážnejšie príznaky, ale ak odrátam Ágoštonové zúfalé výkriky, že apuci chytaj ma, a zúfalé stonanie Ildiko, že kam podeli moje prsia, tak to zvládli skvelé. Vám želám, aby ste pri návšteve kúpaliska mali menej takýchto zážitkov, menej slnka a viac slnečníkov. Teším na vás opäť o týždeň. Visont, Látaša. Tento program vám priniesol Andreashop. Všetko pre váš dom, byt aj záhradu. Nájdeš na andreashop.sk.